z najzásadnejších tém našich dejín 20. storočia je rozhodne téma slovenského štátu počas druhej svetovej vojny. Z hľadiska charakteristiky témy ide jednoznačne o režim totalitný, ktorý bol zámyšle kolaborujúci, spolupracujúci s nacistickým Nemeckom a teda inak povedané takýmto spôsobom ho treba charakterizovať. Zároveň sa samozrejme zúčastnil na likvidácii vlastných občanov židovskej národnosti a to, že Slovensko nebolo postihnuté ako naozaj štát porazený, ako štát kolaborujúci s Nemeckom, môžeme vďačiť až vystúpeniu slovenského obyvateľstva v Slovenskom národnom povstaní. Z hľadiska periodizácie hovoríme o období od marca 1939, keď bol štát vyhlásený 14. marca, až teda do konca vojny v máji roku 1945, keď definitívne bola opäť obnovená Československá republika. Čo sa týka vzniku slovenského štátu, napriek tomu, že bude slovenský štát prvýkrát deklarovaný ako samostatný slovenský štát, jeho vznik tomu vôbec nenasvedčuje. Naopak, predpokladom vzniku slovenského štátu boli udalosti, ktoré prechádzali ešte v roku 1938, totiž Mníchovská dohoda, snaha Hitlera o oslabenie Československej republiky a samozrejme appeasement západných spojencov, ktoré mu to umožnili. Potom následne viedenská arbitráž, ktorá podobne ako Sudety boli predtým pridelené Nemecku, tak južné Slovensko bolo pridelené Maďarsku. A toto všetko umožnilo Hitlerovi ovplyvňovať povedzme slovenských separatistov a tlačiť ich k tomu, aby vyhlásili samostatnú Slovenskú republiku. Cieľom však bolo samozrejme predovšetkým ovládnutie českého územia Hitlerom, pretože keďže Mníchovská dohoda garantovala zvyšok územia Československa, Hitlerovi išlo o to, aby táto garancia nebola viacej platná, aby teda potra inak povedané mohol beztrestne západné územie, čiže Čechy a Moravu obsadiť. To sa nakoniec naozaj udialo pod nátlakom, ultimatívnou formou bol dovtedajší síce odvolaný, ale dovtedajší predseda autonómnej vlády Jozef Tiso, povolaný do Berlína a bol na vyvíjaný nátlak, aby vyhlásil samostatný slovenský štát. To sa nakoniec udialo deň na to v Bratislave 14. marca, kde snem vypočujúci, čo by hrozilo prípadne slovenskému územiu, keby nebola samostatnosť vyhlásená, ten samostatný štát vyhlásil. Samostatnosť slovenského štátu bola samozrejme iluzórna, pretože krátko po odpise tejto samostatnosti bolo Slovensko nútené podpísať tzv. Ochrannú zmluvu, ktorá v podstate v zahraničnej politike, v vojenskej orientácii, ale zároveň aj vo vnútornej politike veľmi zásadne považovala slovenský štát za svoj satelit. Vplyv Nemecka sa prejavoval nielen v zahraničnej politike, ale aj pri konštitúvaní režimu slovenského štátu. Z hľadiska vnútornej politiky sa ten štát budoval pôvodne ako autoritatívny, kde rozhodujúce slovo mala práve dominantná Hlinková slovenská ľudová strana na čele s Jozefom Tisom. Neskôr sa táto strana dostala do pozície štátostrany a môžeme hovoriť o totalitnom štáte. Z hľadiska vnútornej politiky rozhodujúcim medzníkom boli napríklad Salzburské rokovania. Vzhľadom na to, že v Hlinkovej slovenskej ľudovej strane existovalo konzervatívne, teda skôr Tisovo krídlo a krídlo radikálov, ktorí jednoznačne presadzovali akúsi slovenskú verziu nacizmu, národného socializmu, tak práve v prospech tohto radikálneho krídla prišiel zásah Hitlera v Salzburgu v roku 1940, ktorý v podstate Slovenskú republiku posunul ešte viacej smerom do toho pronemeckého tábora. Tá sa prejavovala aj v zahraničnej politike účasťou na vojenských ťaženiach Nemecka, či už čiastočnou účasťou na vojne proti Poľsku, kde slovenská armáda jednak sa poskytlo slovenské územie ako nástupné územie nemeckého útoku a jednak sa slovenská armáda zapojila do obsadenia niektorých obcí, ktoré Poľsko predtým získalo od Slovenska. Ďaleko takým vrcholným podriadením sa nemeckého diktátu bude práve útok na Sovietsky zväz v roku 1941, ktorý bol častokrát síce označovaný za útok na bolševizmus a proti bolševizmu, ale zároveň bol charakterizovaný ako útok na bratský ruský národ a teda bol neveľmi populárny. Práve účasť na ťaženie proti Sovietskému zväzu sa ukázalo ako kľúčová, pretože ťaženie sa po roku 1942 obrátilo. Po Stalingrade bolo jasné, že nemecké vojska ustupujú a každé ďalšie straty a každé ďalšie výdavky spojené s týmto ťažením spôsobilo na Slovensku nespokojnosť. Z hľadiska hospodárstva minimálne do roku 1943 sa štát rozvíjal mimoriadne pozitívnym spôsobom, za čo sa ale vďačí predovšetkým vojnovej konjunktúre, spojeniu s Nemeckom, s tým, že Nemecko využívalo Slovensko ako akúsi svoju výkladnú skriňu a bolo na Slovensko prezentované ako úspešný satelit v rámci nemeckého priestoru.
Po roku 1943 sa prejavujú opäť nedostatky spojené s vojnovou výrobou, konjunktúra postupne upadá, rozmáha sa čierny trh a tým pádom prichádza nedostatok a ten hospodársky rozmach naozaj končí. Asi najhoršovým prejavom vôbec politiky slovenského štátu je práve protižidovská politika. Antisemitizmus bol prítomný na Slovensku už dlhšie, už pred samozrejme pôsobením Hitlera, ale Hitlerov tlak práve rieši židovskú otázku, najmä cez tú radikálnu zložku Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, priniesol postupné zostrovanie najprv protižidovských opatrení legislatívneho charakteru, zákony, vládne nariadenia. Potom prichádza predovšetkým hospodárska politika, v podstate ukradnutie židovskej populácie pomocou tzv. Arizácií, keď boli židovské podniky tzv. Arizované, čiže v podstate prebrané do rúk nie židovského vlastníka bez akejkoľvek náhrady. Postupne boli Židia zbavovaní svojich príbytkov, svojich zamestnaní, nemohli chodiť do školy, nemohli chodiť na verejnosť. Vrcholom bolo prijatie tzv. Židovského kódexu, čiže vládneho nariadenia z 9. septembra 1941, ktorý bol rovnako, ak nie tvrdší, ako norimberské zákony v Nemecku. Krátko po prijatí tejto legislatívnej vládnej normy, čiže vládneho nariadenia, dochádza k realizácii toho najhoršieho, a totiž postupnej deportácii židovského obyvateľstva do vyhladzovacích táborov. Tieto deportácie prebiehali priebehu roku 1942, to bola prvá vlna, druhá vlna potom od septembra 1944. Tieto deportácie, najmä v tej prvej fáze, prebiehali absolútne bez prítomnosti nemeckých mocenských orgánov. To bol vlastne v prípade Slovenska okrem Chorvátska jediný prípad. Navyše Slovensko bolo ochotné Nemecku za túto v úvodzovkách službu platiť za každú jednu osobu 5000 slovenských korún, čiže zhruba 500 ríšských mariek. Týmto spôsobom sa samozrejme v prvej fáze odsunulo niečo okolo 58 tisíc obyvateľov, ktorí boli predtým zbavení občianstva, aby sa už nikdy nemohli vrátiť. A potom v tej druhej fáze, v tej druhej vlne deportácií išlo o zhruba 13 tisíc obyvateľov. Práve účasť slovenského štátu a jeho režimu na v podstate vraždení židovského obyvateľstva ukáza jednoznačne charakter a tvár, právnu tvár toho režimu. To je aj dôvod, prečo nám aj časť obyvateľstva, ktorá s týmto nesúhlasila, začína pripravovať v priebehu roku 1943 až 1944 protirežimové vystúpenie. To sa nakoniec realizuje pomocou alebo v rámci Slovenského národného povstania. Slovenské národné povstanie je pripravované alebo dané rámcovou vianočnou dohodou z roku 1943, ktorou sa zjednocujú dva prúdy odboja proti tomu režimu, totiž odboja komunistického, odboja tzv. Občianskeho alebo demokratického. Tieto dva prúdy sa dohodnú na spoločnom postupe, zároveň sa dohodnú na spolupráci s zahraničím, čiže s londýnskou exilovou vládou a moskovským komunistickým vedením. Výsledkom bude realizácia Slovenského národného povstania od augusta 1944. Povstanie však neprebiehalo tak, ako malo pôvodné vojenské jednotky, vzhľadom na to, že slovenská armáda z veľkej časti sympatizovala práve s protirežimnými skupinami. To vystúpenie slovenskej armády nebolo realizované tak, ako bolo naplánované, pretože Nemci začali naše územie okupovať a v podstate sa ten pôvodný plán zmenil zúfalú obranu čoraz zmenšujúceho sa povstaleckého územia, až nakoniec koncom októbra 1944 bolo to územie definitívne zničené a Slovensko bolo okupované. Treba povedať za pozbudenia práve tej kolaborujúcej slovenskej vlády a sa podpory práve tiež nasadením akýchsi vlastných jednotiek prorežimných na strane Nemcov. Výsledkom budú perzekúcie, budú obete na životoch, budú popravy civilného obyvateľstva, či už židovského alebo nežidovského, ktoré budú trvať naozaj až do oslobodenia Červenou armádou v tom priebehu od povedzme marca, apríla a najmä mája 1944. Hlavné problémy celej témy sú predovšetkým v hodnotení slovenského štátu, v hodnotení jeho režimu a v hodnotení všetkých aktivít, ktoré sa počas režimu udiali. Takisto dôležité osobnosti, či už na strane režimu Jozef Tiso, na strane povedzme povstalcov, to vedenie, či už ide o komunistov alebo demokratov a pochopiteľne najpodstatnejšie dokumenty a udalosti.